Ahojte, volám sa Kristína, mám 16 rokov, som prváčka na strednej odbornej škole vo Vysokých Tatrách a bývam v Poprade. Možno ste nevedeli, ale aj v Poprade žila kedysi veľmi veľká početná a aktívna židovská komunita, po ktorej dnes žiaľ ostali už len pamätné miesta, ktoré nám ju pripomínajú a ja vám ich dnes v tomto videu krátko predstavím. Židovská komunita žila v meste v symbióze s inými národnosťami, Nemcami, Maďarmi, Čechmi, ale aj Slovákmi a vzájomne vytvárali rozmanité multikultúrne prostredie bez rozdielu náboženstva. Vývoj spoločenskej situácie pred druhou svetovou vojnou a hlavne počas nej túto symbiózu narušil. Počas vojny došlo v dôsledku transportov hlavne v roku 1942 k výraznému zdecimovaniu popradského židovského obyvateľstva. Naše vzpomínanie začíname na železničnej stanici pri pamätnej tabuli, ktorá nám pripomína prvý transport mladých dievčat a žien z východného Slovenska. Bolo ich presne 999. Je umiestnená na prvom nástupišti na administratívnej budove Popradskej železničnej stanici. V roku 2002 ju pri príležitosti pietnej spomienky 60. výročia vypravenia prvého transportu odhalili dve preživšie dámy, Edita Grossmanová a Erika Špírová. V parku pri železničnej stanici do dlažby chodníka boli v roku 2018 osadené štolperštajny, ide o kamene zmiznutých, ktoré sú venované pamiatke rodiny Weiss. V bočnej uličke, ktorá sa dnes volá Trieda 1. mája, smerom k námestiu sa po pravej strane nachádza Bielý dom. Ide o dvojpodlažný dom s plochou strechou, ktorý nemal v tomto čase v meste obdobu. V dome bývali bratia Pavol a Gejza Špicerovci so svojimi rodinami a na prízemí prevádzkovali obchod s kvalitným koloniálnym tovarom, s ktorým zásobovali aj tatranské Grand hotely. Ešte pred vypuknutím druhej svetovej vojny prepísali bratia celý obchod na Bélu Kolenku a tak ho učinili svojím spoločníkom. Béla bol neoddeliteľnou súčasťou rodín bratov Špicerových a počas vojny si vyslúžil prezývku Biely žid. Nemalou mierou sa podielal na ich záchrane nielen rodiny bratov Špicerových, ale aj mnohých iných. Rodiny bratov Lukáčových sa so svojimi svedectvami postarali o to, aby Béluška začiatkom roku 2009 získal najvyššie izraelské ocenenie Spravodlivý medzi národmi. Na ulici Popradskej brigády sa dodnes zachovala budova bývalej Popradskej synagógy. Dnes v nej sídli Popradská tlačiareň. Prvý transport mladých židovských dievčat a žien z východného Slovenska v Poprade pripomína pamätná tabuľa osadená na priečeli synagógy. Slávnostne ju odhalili v roku 1992 pri príležitosti 50. výročia vypravenia prvého transportu z Popradu do Auschwitzu. Tretiu pamätnú tabuľu odhalila 92-ročná Edita Grossmanová pri príležitosti 75. výročia odchodu prvého transportu na fasáde gymnázia na Kukučinovej ulici. V roku 2017 ju sprevádzala aj jej vnúčka Lea. Komplex budov gymnázia na Kukučinovej ulici v roku 1942 slúžil ako zberný tábor. A prečo sme pripravili vlastne toto video? Aj mesto Poprad má bohatú židovskú históriu, i keď po židovskej komunite tu toho ostalo už len málo a takmer žiadni ľudia a ešte zo pár pamätníkov, ktorí dokážu spomínať. Do Popradu sa však vracajú potomkovia židovských rodín, ktorých príbuzní prežili prenasledovanie. Ich životy sú dejine spojené s týmto mestom nielen tým, že tu kedysi bývali ich predkovia, ale aj skutočnosť, že mnohí z nich, ktorí zomreli pred rokom 1939, našli svoj posledný odpočinok na zachovanom popradskom židovskom cintoríne, o ktorý sa momentálne starajú dobrovoľníci a my, študenti Strednej odbornej školy hotelovej, keď na hodinách dejepisu pátrame po osudoch našich stratených susedov.